Ej, dobre, šlape ťažkovka, čo? Tomu ver, kámo. Počúvaj ma, kúkaj ten drift. Pridaj. Kúkaj ten drift. Ty si kokot, pusti za to mňa. No dobre. No dávaj, ty šrot jeden, ani to nakopať nevíš, boha jeho. Ty si šrot. Boha, tomu to hovoríš, drift Krista tvojho, jeho, boha. Tvojho. Nakopni tomu. Hej, Dick, kúkaj, ideme, poď, A zišla by sa ti Škodovka. Aha, tam je Dick, šlohneme ju. No. Ale až tak v noci, lebo tam je veľa ľudí do piči. Veľa ľudí do piče, počkáme chvíľu. Dick, dávaj, ideme, noc. Dávaj, ide, zdrhaj pre tú Škodovku, dávaj. Ty píčo, Škodovka. Dávaj, choď, budeme mať dvaja, dávaj. Do piči, dávaj. More cigáni kradú Škodovku, rýchle na ne. Zdrhaj, kokot, zdrhaj. Ďalej. Dávaj, zdrhaj, bratnú. Cigáni kradú Škodovku. Cigáni nás naháňajú. Kokos, zdrhaj, dávaj, do piče tam. Kurva. Puha, nejde to naštartovať, do piče. Dávaj, nemáš kable? Chytaj. Kona, ideme. Do piči, dávaj, kurva. Sem pozerať do mňa vrazil. Jeben ti tvoje egreše, zdrhaj boha. To budeš mať na šrot. Musíme sa rozdeliť. Chod na grov. OK. Piči, policajt Petach. Dick, ani vysielačku tu nemá. Čo to je za šrot do piče? Boha, dávaj nitro, ideme. Ne, stratili sme ďalší spojku. Rýchle. Dori ti. Kurva, kokot. Šlap, ty kokot, ideš. Do piče, nedrugaj do mňa, ty kokot. Boha, zdraj. Škodovka, šlap, jebem ti. Dick. Jo, ten kokot padol do vody. Do piči. Pome. Dick, bratom, kde si? Doma. Makaj. Boha, ty tiež vieš pomôcť. Do piče, pôjdeš do kostola, ti hovorím. Zatres pôjdeš do kostola. Ti prepichnem gumy. Boha, zdraj. Škodovka, šlap, jebem ti. Dick. Jo, ten kokot padol do vody. Do piči. Pome. Dick, bratom, kde si? Doma. Makaj. Boha, ty tiež vieš pomôcť. Do piče, pôjdeš do kostola, ti hovorím. Zatres pôjdeš do kostola. Ti prepichnem gumy. Dick, kde si? Hej, tuto je. Kde má tu Škodovku, nech mu prepichnem gumy do piče. Počkaj, zaparkujem to. A tu má tu rachotinu. Jeben tvojho Krista. Jebnutý kokot, si ma nehal v štihu. Jeben ti a tvojho. Ty si ma nehal v štihu. Jebnutá piča, poď sem jebnutý kokot, najebaný pičus. No poďme, ideme. Poďte sa vysmrať. Ty políš! Zdrhaj! Poďme na ňo. Tu máš ty piču jebaná. Poď sem. Dobre, zdrháme rýchlo. Dick, moja Škodovka. Nebo moja. Dick, Mare, daj mi Škodovku. Nenechám ju štihu. Nie. Dávaj, štartuj, moja, štartuj. Dávaj, strháme do SF.
Dík, musíme natankovať, lebo tam nedobehneme. Nemám olej v motore. Dík, musíme. Daj, aha. Aha, ty... Potřebujete něco, chlapci? Áno, Od piče. Dávaj, zdrhaj, není sú many. Zdrhaj. Dávaj, boha. Cigánko. Dávaj, cigán, dávaj. Jaký by si kradol železo do piči. Dík, more, sloboda. Už nemusíme robiť, jak tí trápni cigáni. Dík, ty čo chce za nami? Ten bežal toľko? Až 2000 kilometrov za nami behal. Dík, Ty vole, ja musím vymeniť kolesa. No a ja musím volať čo. Dorí ti aj s lampou. Všetko. Sloboda. Konečne sloboda. Máš many, kamo? Mám. Dík, ty kde ideš? Poď sem. Nazdar, takto. cigánku. Kluci, Potrebujem vymeniť. potřebujete gumy? Sebastián, Máme. potrebujem vymeniť gumy. Máš? Mám. Bá. Aj. Samé rachotiny tu máš. No dávaj, buzeranti majú prednosť, no dávaj, ideš, buzeranti majú prednosť. Utunuj. No a už vylíza kamarát. No ukáž sa. Ej, aká to už není rachotina. Čilia. Ej, to je lepšie, už ani deravé kolesa nie sú, vidíš to? Môžeme ísť konečne driftovať, už aj nitro mám zakúpené, ideme.